v obľúbenom seriáli Jenny ste s hrdinami zdieľali ich starosti, ale aj radosti. Rolu brata hlavnej postavy si zahral mladý šikovný herec Šimon Daniel. Súčasťou príbehu bol aj kapitán Leo, ktorý stvárňuje brata hlavnej hrdinky, je ním talentovaný Šimon Daniel. Ako sa mladý muž popasoval s náročnou úlohou? My sme sa tomu postavili veľmi zodpovedne. Tá téma naozaj nie je jednoduchá. Naozaj citlivo vnímal ten scenár. Všetko sme si to hovorili, prechádzali proste do detailov, aby naozaj chápal napríklad, že tá postava Lea nechce ísť za sestrou do nemocnice. A on vlastne nerozumel tomu, že prečo, tak vlastne, že to bol ten strach z tej choroby, tak jak ju máme všetci naokolo, sa bojíme, je to taký strašiak pre nás všetkých. Asi najdôležitejšie bolo sa počas nakrúcaní s mladým hercom veľa rozprávať. Tam boli neustále rozhovory o tom a aj pochopiť vlastne tie náväznosti, prečo hrá tak, ako hrá, že to nie je len o tej srande a zábave, ale že naozaj o tej emocii, aby tam bola. Vsunutá. Bolo ťažké pre teba prejavovať tie emócie vtedy, keď ich bolo treba prejaviť? Ako kedy? Keď bolo smutno tak a mal som akože plakať alebo niečo také, tak to bolo pre mňa ťažšie. Na čo si myslel vtedy? Snažil som sa myslieť na niečo, čo sa bojím napríklad, alebo takéto. Učenie sa textov mladý talent zvládal pomerne jednoducho. On má úžasnú pamäť, takže čo sa týka samotného textu, ten sa vedel naučiť veľmi rýchlo, pohotovo. Neskôr sme sa to učili iba deň vopred, bez nejakého stresu. Ty by si mal dostať poznámku, nie ja. Kvôli tebe sme v strese. Prioritou pre Šimonovú mamu bolo pri učení sa textov pre mladého herca pochopiť danú emóciu. Skôr vysvetliť tú emóciu, aby naozaj aj vlastne to hralo s tým textom. Martina Šifánková, Televízia JOJ.